Čím ďalej, tým zrejmejšie, že konflikt štrukturálnych síl nie je podstatný. K zmene dochádza neštrukturálnymi podnetmi bez javných stôp v prvom pláne. V priebehu dejania to dvoch strán neexistuje frontová línia proti sebe stojacich. Ide o spojenie číslic a písmen, ktoré boli oddelené, aby z ľudí tvorili stroje bez života. Technológie binárnych kráľovstiev zmiznú z dňa na deň. Láskavosť prekročí úskok. Neštrukturálna sila nie je moc. Nastoluje život nad smrť. Mimozemské sa uskutočňuje.